Jedna z použitých metód, ktoré ako budeme používať pri spoznávaní mesta, bude základný záznamový hárok. V tom záznamovom hárku budú aj otázky, ktoré sa dotýkajú takých skutočností, ako opisuje človek, ktorý je obyvateľom Piešťan, pre cudzinca, pre turistu, určité typy miest, kam sa ten turista ako pýta. Čiže v rámci toho záznamového hárku budú otázky, ktoré sa dotýkajú, ako sa dostať na poštu zo železničnej stanice, alebo potrebujem podať nejaký list. Ako sa dostať do hotela, ktorý by odporúčali, ako sa dostať do nejaké konkrétne miesto, do mestského parku, čo by odporúčali z hľadiska určitej možnosti zábavy pre mladých ľudí, pričom tí ľudia, ktorých sa budú pýtať naši študenti, budú vybraní podľa určitých charakteristík. Budú to ľudia, ktorí budú mladí, budú starí, budú ľudia, ktorí budú sa pohybovať autom, respektíve nasadajú do auta, budú to ľudia, ktorí sa pohybujú na bicykli, lebo Piešťany sú cyklistické mesto, budú to samozrejme chodci. Budú to ľudia, ktorí tlačia kočíky, najčastejšie teda mamičky, ako na rodičovskej dovolenke s malými deťmi. Podľa rôznych takýchto kritérií sa teda ako vybrali určité sociálne kategórie. Študenti a študentky sa ich budú pýtať na tie skutočnosti, ako sa dostať k tým vybraným lokalitám alebo vybraným inštitúciám, a oni budú musieť opísať ako keby mentálnu mapu tej cesty od železničnej stanice alebo z nejakého vybraného miesta na to konkrétne miesto ako určenia. Študenti potom budú zaznamenávať, bez toho, aby im ukázali tým ľuďom, ktorých sa pýtajú, konkrétnu mapu Piešťan, budú zaznamenávať, čo vlastne tí ľudia opisujú pri tom, keď budú hovoriť o tom, ako sa dostanú na miesto učenia. Niektorí budú vedieť názvy ulic, niektorí však budú vedieť len nejaké ako dôležité budovy, ktoré budú charakteristické. Niektorí budú vedieť inštitúcie, niektorí si spomenú možno na nejaký dôležitý strom, na nejaký obchod alebo podobne, a práve toto študenti budú zaznamenávať. Potom, čo ako budú mať dostatok informácií, tak zavedieme tie informácie do konkrétnej mapy Piešťan a pozrieme sa na to, že či sú tu určité súvislosti a že či platí určitá determinovanosť tých odpovedí v závislosti od toho, či sa pohybujete peši, s autom, na bicykli, alebo či ste mladší, či ste starší, či ste ako Piešťanec, alebo aj sám ste len ako turista, alebo dochádzate tam. Pri našom výskume Rimavskej Soboty sme využili niekoľko metód na spoznávanie Rimavskej Soboty. Jednou z nich bolo samozrejme aj mentálna mapa. A práve mentálnu mapu sme využívali spoločne aj so študentami, kde už od prvých chvíľ, keď sme prišli ako do Rimavskej Soboty, mali zaznamenávať do záznamového hárku, respektíve do pripravených máp alebo pripravených dotazníkov skutočnosť, ako ľudia, obyvatelia Rimavskej Soboty vnímajú samotnú Rimavskú Sobotu. Akým spôsobom vnímajú tie územia, ktoré sú bezpečné, ktoré sú na druhej strane nebezpečné. Prečo a čo sa viaže s touto bezpečnosťou alebo nebezpečnosťou daných území. Študenti využívali okrem vlastne ako mentálnej mapy na dokreslenie sociologickú fotografiu. Robili ako fotodokumentáciu tých skutočností, ako je ten priestor vlastne rozložený, ako aj ľudia identifikovali, na čo upozorňovali v tom danom ako priestore. Celý vlastne týždeň, čo sme ako strávili, vlastne vždy doplňali novšie údaje z tých výskumov mentálnych máp do tej konkrétnej mapy o Piešťanoch a vedeli rozdeliť potom následne mesto na konkrétne štvrte. Takže vznikla vlastne nejaká štruktúra Rimavskej Soboty, ktorú potom pripravil aj môj kolega Miro Tížik aj so študentami a urobila sa ako mapa na základe mentálnych máp konkrétnej Rimavskej Soboty.